Železničná spoločnosť Slovensko pripravuje najväčšiu investíciu vo svojej histórii. Nakúpi nové vlakové súpravy za viac ako 1 miliardu eur. Podľa železničného experta Jiřího Kubáčka vek súčasných vagónov je vzhľadom na ich životnosť primeraný a výmena za nové nie je nevyhnutne potrebná. Železničná spoločnosť Slovensko v priebehu tohto a budúceho roka nasadí do prevádzky nové vlaky. Nakúpi ich najmä z eurofondov. Nakúpime batériové, elektrické aj veľkokapacitné jednotky a lôžkové vozne do nočnej dopravy. Ležadlové vozne do nočných vlakov zmodernizujeme. Cestujúci reálne pocítia túto zmenu o 2 až 3 roky. V posledných 15 rokoch sa vynaložilo na modernizáciu vozidlového parku spoločnosti Slovensko už okolo 1 miliardy eur, čo nie je úplne málo. Myslím si, že ďalšia investícia takmer rovnakého objemu vlastne je už trošku nad rámec potrieb. Priemerný vek vlakov dosahuje 16 rokov. Mnohé z nich sú poruchové a veľmi náročné na údržbu. Napríklad také nočné vozne boli vyrobené v 80. rokoch. Tam tá výmena nie je už len otázkou komfortu, ale najmä bezpečnej a spoľahlivej prepravy. Odborník na železnice tvrdí, že moderné súpravy nemajú byť prioritou. Dôležité je opraviť koľajnice tak, aby nové vlaky nepoškodili. Vozidlá sa nakupujú podstatne ľahšie, ako sa investuje do infraštruktúry. Nebude možné využiť ich konštrukčné vlastnosti na to, aby sa vylepšila doprava. Budeme sa voziť v nových pekných vláčikoch, ale nie je to koncepčné. Zaoberáme sa rovnako modernizáciou tratí aj vozového parku. K modernizácii tratí však treba pristupovať systematicky s ohľadom na to, aby sme železnice neparalizovali veľkým množstvom nekoordinovaných výluk. Kvôli zlému stavu koľajníc sa pred vyše 2 rokmi vykoľajil napríklad český rýchlik Pendolino, ktorý smeroval z Prahy do Košíc. Stalo sa to neďaleko železničnej stanice v Žiline. Nešlo o ojedinelý prípad vykoľajenia vlaku. Cestujúcim to spôsobilo nepríjemnosti. Zatiaľ nás nikto neinformuje. Ako sme sa dívali, že tam je vyhodené druhé nástupište, tak ideme. A to sme sa pozerali na internete, vieme, čo sa deje, takže sme sa trošku prispôsobili. No škoda. Je teplo a zle sa čaká. Budem čakať do večera v Košiciach. Takýto dáček som si naozaj k narodinám nepredstavoval. Mala to byť pekná nedeľa doma a vodená cesta. Po nehode Pendolina sme naviazali so železnicami Slovenska intenzívnu spoluprácu. Spoločne sme identifikovali miesta, kde by mohlo k negatívnemu pôsobeniu infraštruktúry na naše vlaky dochádzať. Podľa Českých dráh sa odvtedy stav koľajníc na Slovensku zlepšil. Natália Dvoranová, Slovenská televízia.